Vítajte späť na dnešnom kanáli. V dnešnom videu si povieme, ako vplýva na investorov a ich hodnoty akcií, keď vlastne spoločnosti rozdeľujú svoje akcie, čiže čo sa volá share dilution, alebo keď odkupujú späť svoje akcie z trhu, čo sa volá buyback. Čiže poďme na to. Čiže keď spoločnosť ide prvýkrát na trh, čo sa po anglicky nazýva aj IPO, čiže Initial Public Offering, každá spoločnosť je rozdelená na časti, čiže akcie, ktoré vlastne reprezentujú časť spoločnosti. Čiže povedzme si, že spoločnosť po jej IPO má na trhu 1000 akcií a my odkúpime 100, takže vlastníme 10% z celej spoločnosti. Potom už ako je spoločnosť na trhu, môžu vydať viacej akcií, čo zväčší počet outstanding shares a to nás zmení naše percento vlastníctva tej spoločnosti. Napríklad potom, ako sme odkúpili 100 akcií, v našom prípade povedzme si, že táto spoločnosť vydá ďalších 500 akcií, čiže dokopy bude mať 1500 a naše vlastníctvo sa teda tým pádom z 10% zmení už len na 6,7%. A to sa volá share dilution. Poďme si povedať dôvody, prečo toto spoločnosti vlastne robia. Poprvé, spoločnosť potrebuje kapitál, napríklad na financovanie nejakého projektu a nemá dostatok peňazí na toto financovanie. Čiže väčšinou je to robené cez tzv. Secondary share offering, čiže spoločnosť vydá nový počet akcií, ktoré priamo predajú novým alebo súčasným investorom. Ďalším spôsobom, ako môžu získať nový kapitál, je cez tzv. Convertible notes, čo sú v podstate dlhopisy, ktoré môžu byť v budúcnosti premenené na akcie. Čiže vlastne je to dlh, ktorý sa môže premeniť na akciu. A toto vlastne spôsobuje share dilution tiež. Po druhé, ak sa chce spoločnosť napríklad zlúčiť s inou spoločnosťou, čo sa nazýva merger, alebo fúzia po slovensky, alebo pri akvizícii, čo je acquisition, ako môžeme vidieť, kde vlastne nové akcie môžu byť vydané ako spôsob platby, ktoré vlastne budú financovať tento projekt. A po tretie tu máme kompenzácie, kde vlastne niekedy spoločnosť môže vydať viacej akcií ako formou kompenzácie pre ich zamestnancov. Čiže už vieme, prečo spoločnosti rozdeľujú tieto svoje akcie a teraz sa poďme pozrieť, ako to pôsobí vlastne na súčasných investorov. Toto záleží na manažmente spoločnosti, ako vlastne vedia získané peniaze investovať efektívne, aby zlepšili jej fungovanie. Čiže inými slovami musia zvýšiť zisky spoločnosti, ktoré vykompenzujú navýšenie jej akcií na trhu. Čiže predstavme si, že vlastníme jednu akciu zo spoločnosti, ktorá má na trhu 10 miliónov akcií. A táto spoločnosť má zisky 50 miliónov za rok. Ako sme si už vysvetlili v predošlých videách, z týchto údajov môžeme vypočítať, koľko je náš zisk zo spoločnosti ako vlastníka jednej akcie. Čiže EPS, earning per share, teda v tomto prípade nám vyjde, že náš zisk pri jednej akcii bude $5. Ale ak spoločnosť navýši svoje akcie o 2,5 milióna, čiže na 12,5 milióna, tak sa naše zisky, čiže EPS zmení namiesto 5 na $4. Plus ďalšia vec je, keď spoločnosť vydá viacej akcií, ponúkajú ich za menšiu cenu, ako je súčasná hodnota ich akcií na trhu. Čiže ak máme hodnotu napríklad $50 a ponúkajú za 47, tak sa zmenší trhová hodnota našej pozície. Ale ak spoločnosť napríklad získané peniaze využije na zlepšenie spoločnosti, jej zisky sa zväčšia, povedzme si na 87 miliónov, tak sa naše EPS zmení na $7, čo vlastne na konci dňa by nám malo zvýšiť hodnotu akcie. Čiže stále musíme byť trošku skeptickí pri tomto, lebo to záleží na manažmente spoločnosti, ako využijú tento nový kapitál. A tento proces je aj drahší pre spoločnosť, ako napríklad získať peniaze cez úver. Ale na druhú stranu, keď počujeme niečo ako buyback, je to, keď firma odkupuje späť svoje akcie z trhu. Toto zdvihne hodnotu našich akcií tým, že zmenší počet outstanding shares a tým pádom sa EPS automaticky navýši. Tento spôsob môžeme porovnať k dividendám, lebo pri obidvoch spôsoboch vlastne spoločnosť vracia späť peniaze investorom. Jedna dôležitá vec je, akým spôsobom firma odkupuje svoje akcie. Buď je to cez free cash flow, čo firma vytvára, alebo niektoré spoločnosti môžu odkupovať svoje akcie späť cez dlh. Čiže toto už závisí na podrobnej analýze spoločnosti, ale na konci dňa to stále zväčší hodnotu našej pozície. Čiže dôležité je si všímať, ako sa mení počet akcií firmy z dlhodobého hľadiska. Ak sa zmenšuje ich počet a je to financované z ich free cash flow, je to super. Mário?
ak sa ich počet zväčšuje, tak si musíme zistiť, či má manažment dobrý argument a plán na tento krok. Čiže ďakujem krásne za pozretie tohto videa do konca. Prosím, podporte tento kanál lajkom alebo odberom a vidíme sa na budúce. Dovidenia.